Ja si myslím, že máme aspoň 5 alebo 6 politických identít Roberta Fica za tých jeho 25 rokov, čo je v politike na výslni. Od toho, že začínal ako milovník a obdivovateľ Vladimíra Putina, pretože keď založil Smer, tak hovoril, že jeho vzor je Putinova strana. Potom bol rídzy sociálny demokrat, samozrejme sociálny demokrat typu, o ktorom Česi hovoria, že vedne lhal a v noci krat. Ľudia sú sklamaní z toho, že sme členovia Európskej únie, ale nejak, že by to bolo extrémne dobré a vidno, tak to nie. Fico zlyhal ako administrátor európskych fondov a to sklamanie ľudí teraz využíva na to, aby ich obrátil proti Európskej únii. No, ideme do témy, ktorá je pre mňa veľmi chúlostivá, pretože ak určite si pamätá, že pred 2 rokmi sme sa tomu venovali v podcaste a som podal pár vied k tomu, na základe ktorých ma 3 vypelichaní vlčkovia zo Smeru žalovali